Môže? Klapka. No, počkaj. Ešte jeden. Ja môžem ísť aj do cirkusu, ty vole. Aj na rytierské zápasy. Zajtra ešte stíhame o 6:00. Čo? Rytierský zápas. Aj, jedna chybička. Mi to odrazilo. O, ten je polovičný, to není aerodynamický, to preto. Ďalší taký. O, ten šup na prvom. Jo, Perina vyzleťala. Kde máš spacák? Ja je osprchovaný. Tak tu budem jesť aj v škole. Cez hodinu. Zbíham. Tam bola muž. Áno. To Je je skoro pekne naša. zjapať teraz, to je pekne zjapať. A už ide kokos. Jo, už tu bude. No, otvoru vidíš. Kedy kokot tu asi môže. Počkaj! Ty tam bol? Kto tam je? Kto tam je? Bechobot, nie? Tak to, ho nezabíjaj. Tu som. Bohač, jo. To je mami. Á, nie, ja už nepijem. Kde je hybky? A ja viem. Na záchode asi plače. Keď si ho nechal. Na záchode, čo tu záchode není. Tam? Kde sú také záchody? Tak žumpa. No potrebujem kľúče a vodu. A není pri ohnisku? Nej tam, všetci sú tam len oni. A nešiel som zabiť? Od zúfalstva nešiel sa zabiť? Tak ale kľúče ti mal nechať. Ja som to nahľadal, že oni behnú, čo to bude hybky. Čo tam je? No, ako ste vy? Ja som chcel hybky ma nastrašiť. Ale to máte im? A kde je hybky? Už ide Gašpo. Floriana tu má všetci. Hej, z našej chaty ven chalani. Včera tu bolo moc rušno. Mám to obehnúť. Aj chyť. Čo máš dobrého? A našiť. Vydajte nám niečo napiť. No. Počkaj, to zavretné. Prišiel na jeden. Hej, chalani, máme čo si. Budú si Dobre, našiť. Bez soli, lebo je oné. Nevypýtaj. Čo s tebou boli? Gašpo, tebe ak si smadí. Si opitý? Popuči. Ale nie si. Nie, ja Drautovi. Aj vyššie, aj vám ideme. Daj mne včera. To jebe. Keby ste videli večerák, nie je. Jak brča som videl. I keď ťa v ruke mne nakrcame. Čo si s tým robil? Také za svoje No, akcie. Jo, ten vláhnu, ten bude už partner. Tak jo, však ja. Ale ty vočiaci bláznivý. Poďte. To už idete Poďte triednu drážiť. Dívaj si na zajebaný chalan. Sa te málo. Pome gohdu. Jaké máš odky? Hej Boris, vytáhni na mňa nožík. Počkaj, počkaj,